Pred 2 rokami Ivan Vinaj z ruského Kerestúra ostal bez oca, neodluha potom mu umarla mac a nedávno smrteľno strádal i jeho starší brat. Ivan teraz ostal sám u chýži, u ktorej nevýhodní uslovia za život a voných so zarobkom sezonského robotníka nie umožlivosti zlepšac. Nerovný mori, instalácia, struja stará, kupatila niet, no mám také. A ty robíš takto? Robím sezónsky. Ale nemôžeš sám. Nemôžem sám také ani vyviesť, ani tu už pojedini ľudia, že pozberali dobrého srdca, chcú pomohnúť. Ďakujem im. Zo z peršej časti pomoci, ktorá nazberána zo dobrodzečných prílohoch, už kúpený budovateľný materiál a takže sredstva bude trošiť i nadalej, hvári Igor Fejdy, ktorý i porúšal túto akciu. Zo nazberaných peniažov doteraz kúpený pol tony cimentu, kúpený písok, hredy, látky, hvozdy i teraz čakáme da še vytroši jednu časť písku, da môžeme priniesť šunok, bo naiste tam nie mesta i druhý materiál. Všetky druhy donácií budú prichádzať naknadno u vidu sredstva, u vidu roby alebo gručinského materiálu, pretože nie mesta i jednostavno nemáme kde to spakovať. Každý, kto žada pomohnúť nielen so dobrodzečným prílohom, ale i dajak inšak, môže kontaktovať so s Ivanom na číslo telefóna 064 930 3469.